Dobré ránko, milý Janko, sme Zugre a Juri a ešte pred zimou sme v našej čerstvo prerobenej dodávke opustili nudný život medzi štyroma stenami. Vydávame sa na cestu naprieč Balkánom, kde za 50 dní prejdeme vyše 7000 km. Spíme bez kempov, jazdíme po bezplatných cestách, bez stresu a hlavne v slobode. V dnešnom dieli uvidíte hľadanie prameňa Borak, drápanie sa na náhornú plošinu Podveležie nad Mostarom, nočnú jazdu najkrajším úsekom, ktorý sme si len v mysli predstavovali, a prechod panoramatickou cestou do Čiernej Hory. Ráno sa zobúdzame do teplého a slnečného počasia, je 15 stupňov, priam ideálne na rannú prechádzku na okraji mesta Široký Brieh. Myslíme, že jeseň a jej hra farieb exponujú krásu prírody a výhľadov a je to najlepší čas na návštevu. Turistov už stretávame len zriedka a takmer všetko máme len pre seba. Na rozľahlom parkovisku hneď pri rieke Lištica je začiatok viacerých turistických aj cyklistických trás, ktoré sú jakž takž aj značené. My volíme okružnú trasu k prameňu Borak, ktorý spolu s potokom Brina formujú rieku. Tento prameň fľaškujú aj vo veľkom a ako všetky pramene v Bosne, voda chutí excelentne. Prechádzka je to veľmi pekná a nenáročná. Od začiatku cesty sa tešíme na viacero kamenných domčekov, no ten prvý hneď pri ceste bol zo všetkých najzachovalejší. Ostatné už poškodil zub času, sú neprístupné a dosť zarastené. Slúžili nám letie múky, najstarší z nich má viac ako 100 rokov. Keďže si viac pochutnávame na prírodných úkazoch, nevadí nám to a pokračujeme striedavo po lesných cestičkách, popri vode, vodopádových komplexov až k jazeru Borak. A keby to bolo pekné, kebyže tu nebol bordel, nie? Celú našu výpravu sa čudujeme. Ako je to možné, že majú krásne čisté rieky a vodné plochy, pričom v nich často nachádzame odpadky, či už vo vode alebo v jej okolí. V celej krajine je problém s odpadom, z auta často vydáme horiace kopy, skládky, plné alebo žiadne koše. To zapríčiňujú povodne ťahajúce odpad z ilegálnych skládok, zlé návyky domácich aj turistov, neinformovanosť a žiaľ aj politická ignorácia. Konečne vyšlo aj slniečko. Tešíš? Že sa tešíš? Keď je nápis, tak je cesta. V Bosne sme za celý pobyt videli koše na triedenie odpadu len párkrát. To sa vzťahuje aj na južnejšie štáty a počas našich ciest žiaľ postupne zabúdame, čo je to recyklácia. Na druhej strane však cítim aj snahu o skrášlenie prostredia, osadené lavičky a odpočinkové zóny. V porovnaní so Slovenskom a celkovo severskými krajinami je to zatiaľ ešte len stále v začiatkoch. Sranda, tu si niekto spravil záhradku, ne? No. Táto konkrétna trasa je viac menej čistá, chceme len poukázať na to, že to nie je všade nádherné a často nám celkový dojem kazí ľudský faktor. Napriek tomu nás však krajina extrémne očarila. Na jednej strane je tu dýchberúca príroda, na každom kroku jedinečná, rozmanitá, farebná, na druhej strane sú ľudia, ochotní a milí, možno pôsobia na prvý pohľad nevrlo, ale vždy poradili a pomohli. Na 3. mieste sú dvakrát lacnejšie potraviny ako na Slovensku. Keďže je krajina rozdelená na 3 národy a 3 teritória, majú aj 3 úradné jazyky. Chorvátsky, bosniansky a srbsky. Sú takmer rovnaké a tiež podobné tomu nášmu, ale ako sa nám komunikuje po slovensky so zopár naučenými slovíčkami. A tu je už naša pravidelná zastávka na 3. pumpe, kde majú funkčný fúkár vzduchu a vyrážame do vraj najslnečnejšieho mesta Bosny a Hercegoviny, Mostaru. Keďže v preplnenom meste nám nebýva príjemne, rýchlo prechádzkou navštevujeme asi najznámejšiu pamiatku mesta, starý most do 16. storočia. Pod mostom tečie rieka Neretva, ktorá je považovaná za najchladnejšiu rieku na svete, jej priemerná teplota v Mostare má 7 stupňov a takmer vôbec nestúpne nad 10, aj napriek vysokým teplotám v lete. Po rozpade Juhoslávie bol tento most pred 30 rokmi úplne zničený Chorvátmi počas vojny, jeho znovustavba v spolupráci s UNESCO a viacerými štátmi bola dokončená až v roku 2004.
Dnes je spolu s historickým mestom symbolom zmierenia, medzinárodnej spolupráce a spolužitia etnických a náboženských skupín. V Bosne je viac ako polovica obyvateľstva moslimská a tá žije v mieri spolu s katolíkmi. Snáď. Pokračujeme ďalej a na druhý pokus sa nám darí dostať nad mesto na výhliadku na vrch zvaný Fortica. Cesta je serpentínová, úzka a strmá, na 5 kilometroch zbierame vyše 400 výškových metrov. Našťastie sa rovnakou cestou vrátiť neplánujeme, volíme preskúmanie krasovej náhornej plošiny Podveležie, ktorá ponúka krásnu nedotknutú prírodu, až na veterné elektrárne a zo pár malinkých dediniek po ceste. Na plošine sa nachádza 6 rakúsko-uhorských vojenských pevností. Väčšina z nich sú už len ruiny, my sa zastavujeme pri tej, čo je najviac po ceste, Merdžan Glava. K tejto pevnosti sa je možné dostať až autom. Z nej už žiaľ zostala iba táto veľká dlhá stena s pekným výhľadom. Na plošine to síce pôsobí ako rovina, ale stále naberáme výškové metre a nižšie sa už dnes nedostávame. Po pár kilometroch sa držíme už nad 950 metrami nad morom a v podstate už iba hľadáme miesto na spanie, kde v noci nezamrzneme a pokračujeme smerom k hraniciam s Čiernou horou. Čo je chyba, pretože sme aj tak v noci mrzli, nižšie sme sa nedostali a jeden z najmalebnejších úsekov Bosny prechádzame po tme. Celý čas však cítime veľmi zvláštnu auru hôr. A tiež aj smrad, pripomínajúci pokazenú koložvárskú kapustu z miestnej uholnej elektrárne v meste Gacko. Tá je jedným z najväčších znečisťovateľov ovzdušia Európy. V krásnom prostredí hôr je nám po tme už len dopriate nadýchať sa spalín a oxidu siričitého. Fuj, do piči. Ráno sa prebúdzame na okraji Národného parku Sutieska a deň sa nemôže začať bez krmenia pouličných psíkov. Papať. Ham. Keďže je stále chladno a veterno, napriek mnohým turistickým cestám v parku navštevujeme iba monument. Sutieský pomník pre padlých v druhej svetovej vojne. Dve betónové 19-metrové sochy postavili v 70. rokoch a vedie k nemu 1 000 000 schodov. 235 schodov sem. Do Národného parku sa vraj vyberá vstupné a parkovné, a to 5 eur na osobu. My to mimo sezóny zažívame zdarma. 135 plus 22. Už ako každé ráno hľadáme pumpu pre naše predné pravé kopítko vozidla a pomaly vyrážame vpred k hraniciam, vychutnávajúci posledné kilometre Bosny a Hercegoviny. Tankodrom smerom k Čiernej hore nebudeme ani ukazovať, ani viac komentovať, už si len vychutnať posledný lacný burek a prekročením štátu sa cesta citeľne zlepšuje.
Nútená krátka zastávka na rozdýchanie, pretože obom sa nám z tejto scenérie dodnes tlačia slzy do očí. Jedna z najkrajších panoramatických ciest, akú sme kedy videli, vedie od hraníc až do Nikšicu a trvá približne 70 km. Čo vidíme okolo seba, sa síce kamerou až tak poňať nedá, často aj kvôli porastu vedľa cesty. A tiež sme si to chceli vychutnať aj naživo. Takže nasledujúce zábery sú len mini ukážkou krásy prírody, ktorú nestíhame zachytávať a vstrebávať. Trochu smutne míňame Národný park Durmidor, ktorý je pred zimou už pre naše auto nevhodný na vjazd a v meste Nikšic sa zastavujeme kúpiť internet. Volíme najlacnejší turistický balík od Telekomu, 500 GB za 15 € na 15 dní. Vietor sa ku koncu dňa ukľudňuje a chýbajúce drónové zábery z panoramatickej cesty si vynahrádzame aspoň rozhliadkou nedaleko za mestom Plužine. Na noc zostávame za mestom Nikšic pri Slanskom jazere, kde nás milý pán farmár, trošku nútene, volal zdarma prenocovať na parkovacom mieste pred jeho domom. Krajšie miesto by sme ani sami nenašli, preto poslušne parkujeme a vychutnávame si posledné lúče svetla pri rušnom vidieckom živote. Dobrú noc a aj tebe, psík, ktorý si na naše auto štekal takmer do rána. A pozri, už idú ovečky. Krok, nebojte sa ma. Ahoj.